Zdravím ťa, volám sa Štefan Sámel a dovol, aby som sa predstavil. Ja toto video som pripravil preto, aby si ma troška spoznal. Moja pôvodná profesia som elektromontér rozvodných zariadení. Roky som robil na obvodovej služobni, potom som predával knihy, bol som živnostník, elektrikár, zaoberal som sa liečiteľstvom, to ma bavilo, masážami, psychoterapiou a rôznymi inými vecami. No a napokon teraz som v takom štádiu, keď sa zaoberám marketingom. Táto vec ma chytila pred rokmi, keď som spoznal jednu takú firmu, cez ktorú jedna príbuzná celkom pekne začala profitovať a jej úspechy ma natoľko inšpirovali, že som si vtedy zaumienil, že aj ja sa naučím toto remeslo, lebo toto je remeslo. A určite príde nejaká firma, ktorá ma potom zaujme a jej produkty alebo jej služby budem chcieť aj ja propagovať alebo sa snažiť dať na vedomie aj okolo mne, v mojom okolí, mojim blížnym alebo blízkym, známym, príbuzným. A keď sa to ľuďom bude páčiť, tak z toho môže byť aj profit. Tak vlastne o tom budeme hovoriť, že táto web stránka, na ktorej postupne prichádza, keď sa teda prihlásiš na odber týchto videomailov alebo týchto správ, alebo sa zapíšeš na školenie, tak vlastne dostaneš také informácie, ktoré ťa naučia od A po Z všetky tieto kroky, ktoré k tomuto budeš potrebovať. Nemusí sa lákať, nie sú to ťažké alebo zložité postupy, ale predsa niečo k tomu treba vedieť, lebo nikto sa tak nenarodil, aby tieto vedomosti už mal v hlave. No a tieto skúsenosti, ktoré som ja už počas rokov nazbieral, ti tu viem poskytnúť a budú ti vedieť pomáhať, alebo ti vedia pomôcť. Takže teraz som chcel iba toľko. Budem rád, ak sa ozveš alebo prihlásiš a privedieš si známych kamarátov, ukážeš im to a budete napredovať a urobíte si z toho profit. Tak som rád, že si tu bol, teší ma a na budúce zase dovidenia. Ahoj, maj sa pekne. Ďakujem za pozornosť.